priestoroch hotela Štefánik sa 19. novembra konal seminár pre miestne akčné skupiny Trenčianskeho kraja. Zúčastnili sa ho členovia miestnych akčných skupín Naše Považie, mikroregiónu Teplička, Vršatec a Kopaničiarsky región miestna akčná skupina. Tento seminár sa koná za účelom stretnutia miestnych akčných skupín, aby si vedeli povedať problémy, s ktorými sa stretávajú pri dennej práci. Takisto je zameraný na prípravu projektov spolupráce, ktoré môžu byť národné alebo nadnárodné. To znamená, Pôdohospodárska platobná agentúra zvažuje s tým, že tento rok vyjdú ešte výzvy na predkladanie žiadosti pre miestne akčné skupiny za účelom združovania sa partnerov, či už v rámci Slovenska alebo v rámci Európskej únie. Kopaničiarsky región miestna akčná skupina je občianske združenie, ktoré vzniklo za účelom financovania rozvoja vidieka. Jeho cieľom je nájsť v regióne nové možnosti, ako zvýšiť na vidieku úroveň života. Združuje viacero oblastí. Združuje verejnú správu, združuje neziskové organizácie a podnikateľský sektor. Cieľom tohto občianskeho združenia bolo vypracovať stratégiu. Táto stratégia bola schválená Ministerstvom pôdohospodárstva, pričom zároveň boli na jej uskutočňovanie schválené aj finančné prostriedky. Tieto finančné prostriedky sa budú členiť na základe výziev, ktoré bude miestna akčná skupina vypisovať až do roku 2013. Ako budú tieto finančné prostriedky využité konkrétne na Myjave? Momentálne mesto Myjava podalo jeden projekt na rekonštrukciu verejného priestranstva v miestnej časti Padelky Turá Lúka, pričom dojde k revitalizácii tohto priestoru. Tento projekt má hodnotu celkom 66 400 eur. Finančné prostriedky sú pridelené na základe schválenej stratégie ministerstvom. V tejto stratégii sú karty, kde je uvedené, akú výzvu kedy vyhlásime, na aké opatrenie. Tieto opatrenia sa týkajú napríklad rekonštrukcie verejných priestranstiev a parkov, propagácie, ale i oblasti rozvoja cestovného ruchu. Môžu žiadať o toto opatrenie a o tieto finančné prostriedky začínajúci podnikatelia, ktorí chcú ubytovávať v súkromí. Žiadateľ si dá na miestnu akčnú skupinu, teda podá si projekt. Na základe týchto podaných projektov zasadá komisia, ktorá tieto projekty hodnotí a schvaľuje. V prípade, že tieto projekty budú schválené touto komisiou, sú zasielané miestnou akčnou skupinou na poľnohospodársku platobnú agentúru. Tá ich následne hodnotí ďalej a keď je všetko v poriadku, sú už následne uzatvorené zmluvy s potenciálnymi žiadateľmi.